Voice of America, Washington, D.C., signing off. Ja som si, povedal, ja som si, povedal. Budem udávať! Prioritná objednávka, jednotka protokolu. Opakujem, prioritná objednávka, jednotka protokolu. A udávať! Udávanie, to je môj koníček. Rád všetko, to bude môj koníček. Rozpetenie pred skúškami. Všetky sa ma pýtajú. Udávať. Celkom blízko pred maturou. Všetky sa ma pýtajú. Udávať. This is the Voice of America, Washington, D.C., signing off. Ja som si, povedal, ja som si, povedal. Budem udávať. Choď pokojne rýchlejšie, je to vybavené. Ponáhľam sa na príhovor do nejakej školy pre tých nevďačníkov. Rozumieš tomu? Dali sme im školy, vzdelanie, učebnice. Ale to je tak, keď dáš niekomu niečo zadarmo. Prestaň si to vážiť a berie to ako úplnú samozrejmosť. A oni si ešte budú klásť podmienky. To je komické. To už kde sme, aby deti rozhodovali o tom, kto má byť prezidentom a kto nie? A veď oni o tom nič nevedia. Sú to neľahké časy, ale robotnícka trieda socializmus podrží. A nás je viac. Tu majú tú svoju kapitalistickú demokraciu. Veď to dúfam, vieš, že celá táto zbúra je pokus o prebrať zahraničnými silami. Chcú nám zobrať našu vlast, prebrať moc. A používajú na to decká ospostené banánmi a neviem čím všetkým ešte. Celkom blízko pred maturou. Všetky sa ma pýtajú. Udávať. A udávať. Jednotka poďte na 17 do Petržalky. Odtiaľ sa pôjde do Starého mesta. Opakujem, jednotka na Petržalku 17. Pôjde sa Staré mesto. Môj koníček. Udám všetko, to bude môj koníček. Splnil sa mi môj veľký sen. Vykonávam, čo som chcel. Udávam rytmo. Pronásledovaná slovenská spisovateľka Hana Konická ve svém včerejším dopise z Bratislavy poukazuje na současné trestní stíhání československých intelektuálů a pomocí slova vděku všem těm, píše, kteří se přidali k hlasům za náš další svobodný osud. Dopis, který vám přečteme ze studia, získal Hlas Ameriky v průběhu dnešního dne. Pod názvem Několik slov vděku Hana Konická píše. Dobrý deň, poprosím do Starého mesta niekam ku Aprioru. Na námestie, na SMP. Prestaň, nevieš, kto všetko je eštebák. Bože, to predsa jedno. Keď vytrváme, konečne sa oslobodíme. Veď už len to, čo sa deje v Prahe, nemajú šancu Komáči ustať.
Áno, ale otec, čo robí u nich majora, mi ráno hovoril, že môže prísť armáda a môže do nás začať strieľať. Prezradil mi, že sa o tom práve rozhoduje, ako v Rumunsku. Zatiaľ vraj 2 hlasy rozhodli, že nie, ale že ak dostane rozkaz, nikto by ho neodmietol. Prisahal totiž vernosť československému ľudu. Paradoxne. Ale neoposluchnutie rozkazu by sa pre ňo znamenalo trest smrti. Chcel mi to povedať, kým som odišla, aby som vedela, čo sa stane, keby náhodou zmizol. No, nemali by sme asi provokovať. Kamarát, čo už tam bolo, mi hovoril, že mu VBčka nedovolili zdvihnúť slovenský znak. Vraj to sem nepatrí. Ale prosím ťa, moja sestra chodí v Košiciach každý deň manifestovať na námestí Osloboditeľov so 4-ročnou dcérou, aj keď je tam zima a daždivo. Môj to nosí švago na pleciach, lebo nemá kto pozdraviť. Štrnga kľúčmi. Alebo hrkálkou. Čarnogórsky a Miro Kusý počnú s dňom domovej prehliadky väzni, čítajú tieto veci už vo väzení. Pripadla mi však úloha od priateľov v tomto našom spoločnom položení povedať pár slov vďaky ku všetkým, ktorí sa k nám za celý ten mesiac od dňa prehliadok a od správ o našom trestnom stíhaní v slovenských oznamovacích prostriedkoch obracali k nám priamo i nepriamo so slovami plnej účasti na našom prenasledovaní, ktorí s nami cítia podnes tak, že to preciťujeme i my, Poďme radšej peši. ako najväčšiu možnú ľudskú oporu a povzbudenie. Joj, dajte prosím pozor. Sympatie pospolitosti patrili prenasledovaní, ani tými, čo ich prenasledujú. No my chceme, aby ani oni neboli už tými, čo prenasledujú, aby nadišiel čas, že sľubovaná demokratizácia a iné podmienky základnej, hlbokej a nevyhnutnej predstavy našej spoločnosti sa začnú čoskoro postupne, ale nie pomaly uskutočňovať. Zatiaľ sa Občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná. A dnes sme ju konečne našli. Vytvorte koridor